Už sa ti niekedy stalo, že si zabudol desiatu na výlete, alebo že si zabudol niekto druhý? Kvízová otázka znie, čo ti chutí viac? Celý krajec chleba, ktorý si sám doniesol a sám si ho zješ, alebo chlieb, ktorý ti niekto odlomil zo svojho? Kedy sa naješ viac? No, materiálne by sme povedali, že tohto chleba je viac ako tohto chleba, ale keď ti niekto ten chlieb odlomí, tak je viac tohto chleba, pretože je v ňom pridaná hodnota rozhodnutia niekoho, že sa podelí, že ti dá zo svojho, že bude mať menej, aby si aj ty sa mohol najesť. V týchto letných dňoch sa nielen s chlebom, nielen s desiatou môže stať, že niekto niečo nebude mať, čo ja mám a môžem sa s ním podeliť. Ja práve prechádzam po moste a nič nie je krajším mostom v medziľudských vzťahoch, krajším mostom medzi ľuďmi, ako to, keď sa dokážu deliť. Deliť o čas, deliť o úsmev, deliť o zdieľanie pozitívnych zážitkov, jednoducho byť darom pre druhého. Leto, keď máme viac času byť so sebou navzájom, byť v spoločenstve, je skvelou možnosťou sa otvoriť pre túto dimenziu našich vzťahov. Byť darom pre druhého, byť dobrý ako chlieb, ktorý je ochotný sa rozlomiť a darovať druhému. Skús to a uvidíš, že nájdeš nielen hlboký vnútorný pokoj, ale aj radosť, ktorá bude dvojnásobná. Lebo sa tešíš nielen ty, ale aj niekto, ku komu si sa priblížil, komu si sa daroval. Požehnané leto.